Slovenská volejbalová federácia a je zástupca Filip Hudec priniesli aj ďalšie plagáty, tak aj deti, ak určite si neodídete na prázdno. Takže ďakujem vám pekne, nech sa páči, aby ste mali spomienku na nás. No a teraz by som krátko vám vlastne predstavil, že prečo by ste možno, že mali robiť volejbal alebo vôbec, prečo robiť nejaký šport, tak ja by som poprosil všetkých troch, aby išli ku mne, našich hostí, a mám len také základné otázky, čo aj vás možno, že zaujímajú. Tak začneme teda od Romany, od absolventky tejto základnej školy. Prišla sem do 5. ročníka práve za účelom hrať volejbal. Thank you.